Raz som mal spánkovú paralýzu a to bolo také, že ja som spinkal a zrazu sa mi zdalo, že ako keby, že mám otvorené oči, ale nevidel som reálny svet, ale len som videl to, že nejaké ruky ma chytili za krk, nejaké čierne ruky a začalo to robiť, že a ja som úplne instantne som sa nemohol hýbať, ani nič som nemohol robiť a asi pol minúty ma to držalo a som proste bol doštekaný som bol. Chápeš?